Čaute všetci, moje meno je Savalien a ja vás vítam pri 43. videu z Refarming Simulator 22 na našej francúzskej farme od Belerun. Ja som od minula trošičku hral a potom som už nehral, nebolo v podstate kedy. Včera ani nevyšlo video, lebo som mal toho strašne veľa. Tak pozerám, že tým, jak som sem pridával nejaké mody a tak ďalej, tak sa mi pomenili farby alebo aktualizáciou, neviem. Tam to mi ostalo tak, jak som to minule nafarbil, ale zase podrývak mi zmenil farbu. To nič, ja ho aj tak pravdepodobne budem meniť. Pridal som si sem dosť modov. Pozapínal som len niektoré, lebo pridal som si sem komplet mod pack od Stevieho, ktorý obsahuje veľmi veľa módov. Počkaj, ja som sa tuším chcel vyspať, že už som minule to nechal tak, ale ja som sa potom chcel vyspať. Skontrolujem všetky stroje, nikde nič. Výborne. Čiže ja som sa chcel ísť vyspať, ale chcel som to asi spraviť na video. Ja už nepamätám, keďže odvtedy som proste mal toho veľa. Ospravedlňujem sa na začiatok za takéto trošku šaškovanie. No ale ja som si každopádne stiahol komplet modpack od Stevieho. Link na neho asi hodím do popisu, aby ste si mohli stiahnuť aj vy. Ale upozorením dopredu, je to 3,5 giga módov, alebo 3,4 tak nejak. A obsahuje to asi všetky stroje z hry plus nejaké pridané, ale každý stroj je prerobený, vylepšený a tak ďalej. Proste Stevie si s tým dal akože riadne prácu a úplne všetky stroje sú vylepšené. Ja miniem túto cisternu jednu, ktorú tu mám na bratu a chcem si kúpiť novú cisternu, čiže som si sem pridal aj novú cisternu od Stevieho. A postupne chcem napríklad takýto, čo mám Fend Pack, musím skontrolovať, že napríklad mám tu z neho 900 Vario, tu 900 Vario predám a zapnem si Fend mod od Stevieho a budem využívať jeho mody, keďže toto sú proste len packy, ktoré som pozháňal hoci kde na internete. A keď mi začala tá hra padať, uvedomil som si, že nehodlám takto ďalej riskovať, že mi tá hra bude padať, že sem dávam kadejaké mody, ale že si to pekne pretriedím a budem využívať len tie mody, ktoré sú vyskúšané a tie od Stevieho sú ozaj, že vyskúšané a spoľahlivé. Napríklad aj takýto prívez na balíky tu je, ktorý v hre bežne nie je, ale Stevie ho má. Je na 14 balíkov, 240 to dokáže zobrať. A za celkom normálnu cenu, keď sa to tak vezme, že to je autoload. Taktiež a ešte takýto náhranaté balíky, tiež zaujímavý príves. Ja som si sem pridal len proste z toho, že také tu nemáme. Taktiež tu je napríklad upravený Fliegel, ale s tým, že môže ísť do 60 000 kapacita, čo si myslím, že je fajn. Upravený napríklad Class Axion, ale upravený je tak, že dokáže 60 a má trošku viac koní, keď si tam priplatíte maximálny motor. Jasné, za to priplatenie zaplatím 30 000. Možno tu má aj nejaké ešte kolesa pridané, lebo on väčšinou má aj také kadejaké, že sú napríklad tie XXL-kové kolesa a podobné veci. No a napríklad tu to je, že sú predné kolesa široké, pravdepodobne tu bude aj jasné, že predné zadné sú široké. On má kadejaké takéto úpravy na tých svojich modoch. A je toho strašne veľa, čiže pridal som si aj nejaké jeho traktory už. Tento je iba do 50-ky, asi kvôli pásom. A má kadejaké také úpravy modov. Chcem tie jeho mody využívať už len z toho hľadiska, ako hovorím, sú vyskúšané. A tie traktory napríklad idú 60 a majú trošku väčší výkon. Taktiež napríklad cisterna, ktorú si chcem od neho kúpiť, má verziu, kde je pracovná rýchlosť 16, ale je rovnaká verzia za rovnakú cenu, kde je pracovná rýchlosť 27. Samozrejme je to výhodnejšie, lebo keď to dáte napríklad zamestnancovi, tak rýchlejšie spraví tú prácu.
A potom je tu napríklad taká možnosť, že si dám kapacita, dám rozšírenie za 5000 a má to 50 000 litrov kapacitu. Čož ono sa možno zdá, že to je trochu, ale ono to v konečnom dôsledku dosť urýchli tú prácu a vlastne to naplňanie, že netreba chodiť pravidelne to doplňať. No, tak ja som si chcel ešte k tomu kúpiť toto a tiež tu je 27 a 16 km rýchlosť. Ináč veľkostne sú rovnaké, jak to je pôvodne v hre. Že tam nie je pridaná žiadna extrémna, neviem, aká kapacita. Dobre, toto nechám tak, jak to bolo. Teda, že tam nie je pridané žiadne, že extrémne, že to robí 100 metrov naraz alebo podobné blbosti. Ale je to len vylepšené o to, že netreba chodiť tak často napríklad doplňovať a podobne. Tak ináč, ja som tuším za kamerou popredával. Ja som popredával asi všetky tie kosačky a tak ďalej. Ty vole, ja už nepamätám, čo všetko som predal. Viem, že som predal. Dobre, už viem. Ja sa hodím niekam sem. Kde sa tam môžem najbližšie hodiť? Až sem. Ja som predal napríklad ten bednár, ktorý sme tu mali. Vypol som ten mod. Všetky tie zhrabovačky, obracačky, ten výkon, ktorý sme tu mali, ktorý sme nepoužívali, ten som predal. Všetky tie kosačky, všetko toto som popredal. A to kvôli tomu, že už minule som vravil, že chcem si kupovať normálnu sekačku. Tuto. A tým pádom... Počkaj. No ja tu chcem klasiku. Tu nachcem všetko. Jasné, všetky svetlá, ledky, všetky. Ja všetko chcem. Toto neriešim, farbu neriešim, kúpiť. Tak. A tento potrebuje doplniť, čože správny čas na to, aby sme išli vlastne predať. Ja môžem, no, môžem túto trasu vymazať. Ja som chcel, aby minul vlastne ten digestát. A pôjdeme teda predať túto a zobrať novú cisternu s väčšou kapacitou. Momentálne sme tak nejak s financiami na tom, že už nerozhazujem. Musím teraz trošičku ozaj, že pošporiť, keďže chcem meniť všetky tie traktory a napríklad viem, že tento Fendt už nepredám za veľa. Ale viem, že keď budem chcieť kupovať nový, napríklad tento predám, čo ja viem, za 150 000 možno. Schválne by som šiel pozrieť, že za koľko ho predám. Kde je veľký traktor Fendt? 125 000 plus, no dobre, niečo za to, že ho predám v obchode, tak fakt možno tých 150 000, ak vôbec. A viem, že nový bude stať 400 napríklad. Čiže... Tak trošku... sa uskromniť teraz, mám tam ešte nejakú štiepku odloženú, ktorú chcem predať, nie je tam veľa, pár tisíc z nej bude. Viem, že potom bude trebalo prachy na... Sice to bude aj nejaké prachy budú z mesa, ale bude trebalo prachy na to, aby som vlastne postaval tú... Jak sa to volá? No... Normálne mi vypadávajú slova, ja neviem, čo za mnou dneska je. Tú zvieraciu polku farmy tu, no aby som postavil, tak budem potrebovať nejaké financie. Niečo sa mi samozrejme vráti tam z tých budov. Snaď bude fungovať ten refund mod, že mi to vráti všetky peniaze, ktoré som do toho dal, aby som proste v podstate len presunul tie budovy. Kvázi ako keby ich len rozoberieme a presunieme na nové miesto, aby zbytočne som nemínal peniaze. Zase navyše kvôli tomu, že budem stavať nové budovy rovnaké. Možno, že kravín by som vymenil, uvidím, jak sa mi veľkostne to bude pozdávať na tom pozemku. Tak toto predáme za 80 000, čiže v podstate nie tak veľký doplatok, ale budeme mať poriadnu cisternu s poriadnou kapacitou.
a tiež s poriadnou rýchlosťou, hej, už to konečne sa bude dalo nazvať, že makáme. No a dnes prvé, čo chcem spraviť, lebo tak jasné, ja môžem teraz spraviť žatvu vlastne tých sojových bobov a ničoho viac. Sojových bobov a slnečnice, tak. Ale prvé chcem spraviť to slnečnicu a potom sojové boby. Kvôli tomu, aby... No, ja sojové boby môžem spraviť pre mňa, za mňa aj za kamerou. To... Ja keď zapnem za kamerou zamestnanca, on nech to kľudne tam mláti. Ale potrebujeme spraviť slnečnicu, aby ja som za tou kamerou mohol začať vyrovnávať tu na pozemok. Aby som mohol začať nejak tu stavať, tvoriť. A pravdepodobne ešte spravím to, že zoštiepkujem všetky stromy na tomto pozemku, ktoré pôjdu. A predám ich na štiepku. A to nie z toho dôvodu, že by som potreboval tie peniaze, aj keď využijem ich dobre. Ale z toho dôvodu, že chcem ten pozemok úplne zrovnať, aké tam sú stromy, tak to blbne. A nebudem aspoň obmedzený potom v tej nejakej stavbe, že teraz tak tu nie, lebo tu sú stromy a toto. Ale klasicky postavám a potom dozdobím nejakými stromami a tak ďalej. Proste, aby to zbytočne tam nezavadzalo. Znači, keď sme už pri tých zvieratách, sliepky by mali mať zdravie na stovke, čo znamená, že môžem ich prehodiť do toho bitunku. A keď sme pri tom bitunku, jak na tom je? No, ešte má čo spracovávať. Nemusím sa báť, že náhodou bude bez roboty. Tak, ja ešte pozriem. Mám tu kombajn. Ideme pozrieť Colossus. Je k nemu ten na slnečnicu. Tento je akože Unreal 97 km. Tento je klasicky 17 km za hodinu a je to 9 metrový. A keby som pozrel ten od Stevieho, ktorý som si sem pridal, tak tiež je 9 metrový a robí 20. Čiže ja si sem dám asi ten. Prenajmem si ho. A to z toho dôvodu, že je to trošku viac jak 17. Ten klasický. Veľkosť je rovnaká, ale zase to nie je taký extrém jak tých 90, čiže len takto klasicky trošku rýchlejšie 20-kou nech to môžeme vymlátiť. Vymlátim to ja, možno pri nejakom kecaní, alebo by som teoreticky mohol zapnúť zamestnanca, nech to tam mláti a ja by som mohol začať tam sekať tie stromy. Vieš, ak nech to rýchlejšie zbehne. Aby sme stihli dneska čím viac spraviť, nech už fakt za kamerou môžem sa vrhnúť na nejaké to presúvanie, na nejaké stavby. Ešte uvidím, čo s tými malými ovcami, lebo tak presúvať to... To je také na dve veci, vieš, ak... Vlastne ja to môžem rozložiť hocikde. Tak počet sú urati 1, myslím, že bude stačiť. Jasné. Dáme na prvom bode a môžeš začať. No a hneď je vidieť, že proste tá kapacita je fajnová. Ten rozsah je parádny. To robí akože 36 metrov naraz masaker. A tá rýchlosť 25 km v takomto miernom kopčeku masaker fakt. A 9 minút a hotovo. Takéto veci nám neskutočne uľahčia tú prácu. A ja som vravil, že nechcem nejak využívať nejaké ultra nereálne mody a nič podobné. Ale... Pomaly a isto si uvedomujem, že budem musieť využívať aspoň nejaké takéto rýchlejšie stroje a trošku väčšie kapacity, napríklad privlečka a tak ďalej. A to čisto z toho dôvodu, aby som nestrávil 2-3 diely videa na tom, že budem robiť na jednom poli.
No a toto som práve tu na podrbkal a nechcel som takto. Stále to beriem tak, že je to hra, nehrajeme to nejak extrémne reálne, snažím sa nejak tak normálnejšie to hrať, nerobiť s nejakými extra nereálnymi vecami, že prídem ku poliu, takto zajdem do neho s kombajnom a celé pole sa pokosí a podobné veci, lebo sú aj také mody. Ale ja vravím, trošku rýchlejšie stroje a trošku väčšie kapacity proste musia prísť kvôli tomu, že pri tých obrovských poliach, ktoré ja tu robím a pri tom, že ozaj, lebo jasné, není problém, ja na tom obrovskom poli budem, ja na ňom strávim 4 hodiny proste, ale buď to spravím za kamerou a nemám toľko času, čo znamená, že keby vychádzalo video jedenkrát za týždeň, tak ja mám čas to hrať za kamerou. A kľudne tam strávim 4 hodiny po večeroch, keď bude čas. Ale keďže nemám toľko času a video vychádza každý deň, tak ja to musím urýchliť. A jediný spôsob, ako to urýchliť normálnou formou, že nebudem čítovať, sú takéto trošku svižnejšie stroje. Lebo tým sa nedá nejak nič extrémne pokaziť. A vás by asi tiež nebavilo, keby strávim na jednom poli, ja neviem, 3 videá a v každom videu budeme len mlátiť. Alebo že strávim na jednom poli 4 videá, jak na tomto, a budeme tam siať alebo niečo. Proste jedna varianta je, že to robím tými rýchlejšími strojmi, jak napríklad aj teraz. A druhá varianta je tiež to, že používam tie timelapsy, lebo ozaj treba to nejak urýchliť. Ale to už nebudem obkecávať, ak vy ma určite chápete. Ako si tu dáme farbu. Nie, tak toto určite nie. Zamiešam. Dobre, dáme oren. Nie, to určite nie. Dáme nejakú takú radšej. Takúto. Prenajať. No a teoreticky by som teraz mal byť v ňom. Viete čo, ja tie sliepky presťahujem za kamerou. No a fakt neviem, čo potom spraviť s tými ovcami. Lebo tie ovce, oni by sa dali aj predať. Možno teoreticky, neviem koľko ich tam je, že by mi možno pošli aj do toho prívesu. Lebo zase potom by som musel kúpiť buď staršie ovce, alebo nejaké úplne mladučké. A zase kým by sa mi namnožili a kým by mi dávali vlnu, tak to tiež je nejaký čas. Čiže tiež nechcem akože plýtvať nejak. Lebo tak teraz ideme dosť s investíciami dole. A proste treba to nejak nahrabať naspäť. Aspoň čiastočne, nech potom nemusím riešiť nejaké výmeny strojov, že nie sú peniaze. Ale nech to môžem pomeniť šup-dup. Mimo to začal som za kamerou, lebo jak som vravel, začal som hrať Hot Baileron bez modu úplne. To ma tak veľmi nebavilo, lebo ten, povedzme si, ten vozový park v základnej hre je síce celkom slušný, ale bez nejakých DLCčok a celkovo aj bez modov je dosť obmedzený. A aj keď sa dajú celkom dobre zarobiť peniaze, lebo ono, keď viete, jak to hrať, tak viete rýchlo si zarobiť na pozemky aj na stroje. A keďže mám na farmingu odohratý nejakých asi 1400 alebo 1500 hodín, akože nie všetko som nahral, lebo občas nechám zamestnanca za kamerou niečo robiť a idem preč od počítaču a on tu beží. A jak sa to dokončí, tak farmy mi ide ešte napríklad hodinu, dve. Čiže dajme tomu, že ja som nahral nejakých 1000 hodín na farmingu, tak už viem, jak to hrať, aby som sa čím rýchlejšie dostal k tým financiám.
A ten vozový park v tej hre je dosť taký obmedzený na to, keď chcete hrať nejaké trošku inač. Čiže som si povedal, že toto asi nebude úplne pre mňa. A pozeral som sa po nejakých mapách a tak ďalej. A vyšla teraz mapa, alebo možno už aj skôr, neviem. Ja som teraz zachytil Felsbrun 22 a je to mapa z Farmingu 19, tuším. Nepamätám, či tam bola v nejakom DLCčku, alebo bola v základnej hre, to už je pre mňa ozaj dávno. Ale je to mapa z Farmingu 19 a tak nejak sa mi páči to rozloženie mapy, boli tam pridané nejaké tie nové produkcie, trošičku bola zväčšená, poupravované nejaké pozemky samozrejme. Čiže som si začal na tej mape s tým, že všetko, čo tam na začiatku bolo, som predal a postavil som si nejakú svoju základnú farmu, pridal som si nejaké modiky. Tam práve chcem aj skúšať všetky tie mody od Stevieho, aby som už napríklad tu na video išiel proste na istotu, že viem, že to funguje a tak ďalej a môžem to používať a viem, čo to presne robí, jak to ovládať. Čiže začal som tam a myslím, že mám rozbehnutú celkom slušnú farmičku, tak ten úplne na začiatok, lebo tak mám tam fakt nahraných zo pár hodín. Ale postavil som si komplet farmu od základu a čakujem na ešte 50 tisíc, rýchlo to zožulo. Mám postavenú komplet farmu od základu, mám tam spravenú alebo kúpenú tú istú farmu, čo aj tu na stromy. Postavil som si tam vlastne tú výrobu firmu na palety skrz nejaký mod, že vlastne z toho dreva vyrábam palety. A celkom ma to tam baví, má tam jeden traktor, jeden kombajn, ktorý tam bol pôvodne. Traktor som si tam kúpil nejaký case v zľave, dokúpil som si nejaké základné náradie za neho, no a teraz uvidíme, kam to tam dotiahnem ďalej. Niekedy by sme si to mohli ukázať na nejakom streame, alebo možno na nejakom oddychovejšom videu. Tiež to by bolo tak trošku z môjho hrania za kamerou, lebo mal som trošku času, bohužiaľ nie takého, aby som mohol natáčať, lebo to bolo také, že mám teraz 15 minút, tu mám zas 15 minút, tu mám trošku času, ale napríklad nemôžem nahrávať, lebo mám tu, ja neviem, mladšieho brata alebo čokoľvek, proste, že nemám ten kľud na točenie a tak ďalej. Čiže som to tak nejak hral v podstate v takom voľnom, nevoľnom čase. No ale už snáď teraz budú vychádzať videá normálne, no snáď budem mať času dosť. Ináč mal by som pozrieť, či od Stevieho nie je nejaká vlečka na palety. Podľa mňa tam určite nejaká bude, len nemám zapnutú, lebo tak ja som si povyberal len nejaké mody a nemám zapnuté všetko, lebo tam je fakt extrém tých modov. To, kým sa naplní toto, ja by som vám mohol pozrieť. Neviem, či to viem teraz nejako. To mi to ukáže prázdny priečinok, lebo to som vytiahol odtiaľ. Ale keď dám takto, dám si všetky mody, ktoré som pridal včera, tak je tam 293 modov. 293 strojov. Čiže no ako, tak sú tam traktory, sú tam proste kombajny, tam je proste všetko. Všetko. Jediné, čo tam asi nie je, sú motorové pily, ináč mám pocit, že tam je úplne všetko. Čiže nejakých 293 modov je v tom modpacku a je to ozaj, že extrém. Ja fakt dám vám link do komentára. Kto chcete, stiahnite si, ale na vlastné riziko, lebo to nie je také, že je to modpack, ktorý pridáte s tým, že vo výbere modov si kliknete na jeden mod a ono vám to pridá všetko hre, ale ono vám tam dá zoznam všetkých tých modov,
každý mod a musíte si vybrať, ktoré chcete. Čiže keď pôjdete vytvárať hru alebo zapínať hru, tak vám tam pribudne proste 293 ďalších proste modov už k tým, ktoré určite máte, lebo verím, že každý hra je s modmi tu na. Čiže k tým vašim modom vám ešte pribudne ďalších 293 a ak máte nejaký slabší počítač, ktorý by to nemusel zvládnuť, tak radšej odporúčam ani nedávať si to. Lebo zbytočne sa vám, buď vám bude hra padať, takže sa ani nenačíta, alebo keď sa vám načíta a bude tam mať veľmi veľa modov, tak sa vám bude nenormálne sekať. To som zažil, keď som mal starší počítač a hrával som na ňom, no starší. No tak v podstate starší, lebo tak teraz mám, už posledný rok mám nový počítač. Čiže ten, čo som mal predtým, tam keď som fakt pridal, že extrémne veľa modov, tak boli s tým problémy. Už som si to všimol na tom, jak sa hra načítavala a tak ďalej. Čiže fakt neodporúčam to každému. Alebo si napríklad môžete len z toho, lebo tak ono to je zazipované a vy si z toho zipu môžete vybrať len napríklad mody, ktoré chcete. Že napríklad máte záujem len o John Deere, tak si vyťahnete všetko s menom John Deere a máte v hre iba tie John Deere. Premýšľal som aj o tom, že by som natočil samostatné video o tom modpacku, kde by som si ho pridal na nejakú mapu a poukazoval by som väčšinu tých strojov a tak ďalej, ale to mi keď tak dajte vedieť, či by ste mali záujem o také nejaké video, kde by som ukazoval ten modpack, ukazoval by som, jak sú tie stroje upravené, čo dokážu a tak ďalej. Ale to len tak pomimo, to by mohlo ísť jak nejaké možno bonusové video. Neviem k čomu, neviem kedy, ale proste mohlo by niečo také byť. Rozmýšľal som, že pre členov, či by som nerobil nejaký taký bonusový obsah, kde by som ukazoval také špeciálnejšie mody, ale to tiež neviem, keďže momentálne za prvé mám len jedného člena a za ďalšie neviem, či by o niečo také vôbec bol záujem. Čiže to mi tiež môžete napísať do komentárov, či by ste niečo také možno niekedy chceli. Tak v podstate dosť veľa stromov som už dal dole, pozerám, že 220 000 litrov štiepky po hodinda. Ono na úpravu toho pozemku tiež bude trebalo nemalý peniaz, ako no, mám tu ten moc, cez ktorý mám vyrovnávanie a tak ďalej zadarmo. Ale naflakať sem potom nejaké tie ploty a nejaké, ja neviem čo všetko, ozdoby a tak ďalej, tak to tiež bude stalo nejaké peniažky. No, poď. No čo, nejdeš? Skúsim ťa z druhej strany. Ináč ja kúkam, že on má dosť veľkú spotrebu toho digestátu, až mi to prišlo aj divné. Ale potom rozmýšľam, že ako, čo by si čakal, že však to má záber 36 metrov, robí to veľkou rýchlosťou, tak proste to, ne, to proste musí mať nejakú spotrebu, keď to robí na veľkú plochu. A všimol som si tiež, že to tam dostáva až do tých úplne zelených hodnot. Čo asi je dobré. Neviem, či až takto úplne tie stromy dám preč. Či až úplne k tomu potoku to vyrovnám. Ale asi hej. Asi hej, aby tu bol taký jeden zraz dole a hotovo. Skúsim nejak eliminovať také tie zbytočné diery, zbytočné kopce, ktoré by potom mohli pri stavbe budov nejak mi tu špatiť. Lebo viete, jak každá tá nerovnosť, každý ten hrbol, tá diera proste robí potom problémy. Lebo niečo postavíte, ono to rozbije všetko okolo.
Ja verím, že si tu užijem kopec zábavy, keď to budem tu nastavať. Ironicky myslené zábavy. Tak. Ty kokos, len než kým tie stromy dám preč, tak ako to potrvá. Ty kokso. Ale na to, že ten kombajn ide vlastne 30-kou, tak stále to nemá ešte hotové a ešte mu dosť zostáva. No mu to vojde asi do jedného zásobníka, myslím si, že tak 2-3 krát ešte prejde a má hotovo. Ale som myslel, že tu bude mať oveľa skôr, ale asi nie. No to sa zdá, hej, ale je tak spravil toho hodne. Takéto pníky bude sranda odstraňovať, no. Verím, že nebudú všetky takéto blbé, aj keď vidím, že tam skrz tie kamene to bude sranda. Určite mi dajte vedieť do komentára ohľadom tých videí skrz nejaké tie mody a tak ďalej, či by vás to bavilo. Ja viem, že dnešné video nebolo nijak asi naložené obsahovo, aj keď ja si myslím, že sme toho stihli celkom dosť. Pokecal som tu o kadejakých veciach, ktoré sa udiali, ktoré sú v pláne a tak ďalej. Šup. No a neviem, či do budúceho videa ja budem stíhať spraviť nejaké tie aspoň základy tu na farmy, možno sa mi podarí tak maximálne vyrovnať pozemok, keď nájdem nejaký voľný čas, lebo mám pomimo toho ešte dosť veľa práce v domácnosti a tak ďalej, čiže nemôžem sľúbiť, že na budúce tu už niečo bude postavené, ale posnažím sa aspoň ten pozemok nejak prichystať a porobiť nejaké tie práce, ktoré je potrebné porobiť za kamerou, aby na budúce už ste mali trošku šťavnatejší diel. A on už asi aj dokončil, hej. Pozerám, že ho treba vysypať, ale že ešte nemá 100%, má nejakých 99, ale myslím si, že on dokončil. To pole vyzerá to tak, alebo tesne pred koncom mu došla kapacita, jedno z toho. Ale to už ja ho vysypem za kamerou. Každopádne tu by som to na dnes ukončil. Nebudem to nejak zbytočne zdržiavať, naťahovať a tak ďalej. Dnešné heslo do komentára bude slnečnica. Keďže prvýkrát tu ideme slnečnicu, aj keď len takto skrz zamestnanca, ale aj to sa počíta, trošku som tam rýpol ja do toho, čiže určite sa to počíta. No a ja sa na vás budem teda tešiť pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a čaute.